Ja vám samozrejme na Vianoce želám takéto obligátne, čo si želajú blízky medzi sebou. Želám vám veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania, lásky, vašim ratolestiam možno veľa darčekov pod stromčekom, ale špeciálne z modrého z neba vám želám aspoň zlomocnej sily, vytrvalosti, úžernatosti a životného optimizmu, ktorý majú hrdinovia mnohých našich príbehov, napriek tomu, že mnohí z nich majú veľmi ťažký osud a nemajú na ružiach uskované. Želám vám krásne Vianočné